Priatelia, dnes nás čaká trieda G, v tomto prípade elektrická trieda G, komplexná ochrana batožinového priestoru, komplexné uzavretie podlahovej časti, detská sedačka, ktorú sme si ukázali v minulom videu, tak dnes si ju uvidíte v aute, ochrana priestoru pod sedačkou a bonus na záver. Takže môžeme ísť na to. U nás je to s elektrickou triedou G premiéra. Uvidíme, či sme všetko vymerali správne a uvidíme, či to bude pasovať. Poďme na vec. Keď prídete so zapierdoleným autom, tak vám ho aj vyčistíme. Lásky k vám. Takže to sme povysávali. Dušan, takže dneska ma ostrihaš? Áno, môžem. OK, teším sa na to. Minulý týždeň sme odoslali rovnakú sadu aj do Monaka. To znamená, že pán si to tam musí založiť sám, keďže nemáme cestu do Monaka zrovna. Ale dnes mu natočíme aj menšie inštruktážne video, ako koberce založiť. Začneme spodnou časťou. Pretože sada 3D pozostáva zo spodnej a vrchnej časti. Spodná sa založí, vrchná sa šupne na ňu. Spodnú časť máme poženú, zakliknutú do plastových klipov. Teraz pozasúvame bočné časti pod plasty, pod tapacír. Potom môžeme nahodiť vrchnú časť. Keďže batožinový priestor zatvárame celý, tu máme ochranu bočných stien, takisto ochranu zadných sedadiel zozadu. No a aby nám bočné steny perfektne držali, potrebujeme čo? Fresh. To predsa chceš. Možno to nie je ani otváračka. Máme tu priatelia ešte takú čekavostku v prípade elektrického Gčka. A napadla nám otázka, že čo je vlastne pod kapotou. Poďme sa pozrieť, že čo. Či je tu vôbec pačka na otvorenie. Je tam. Prekvapenie. Že by tam nebolo nič? Nič. Aj. Nie je tu nič. Čo tam je? Motor. Fíha. To je vlastne len veľký alternátor. Mená vec. Zaujímavosťou v prípade tohto elektrického Gčka je, ako ste možno už niekde zachytili, že sa vie otočiť na mieste. To ale robiť nebudeme, pretože ako ste si všimli,
zlatým klincom na záver v dnešnej inštalácii sady pre Mercedes-G je detská sedačka zladená, ako môžete vidieť, ku celej sade. Samozrejme všetky sedačky, ktoré robíme sú na mieru podľa vašich požiadaviek, podľa konfigurácie interiéru, podľa sady, ktorú robíme do auta. Môže byť s logom, môže byť s menom dieťaťa. A všetky majú Isofix, v tomto prípade skelet značky Britax Romer, čiže používame tých najkvalitnejších výrobcov. Okay. Tak. Stredná časť sedačky je vyrobená z talianskej Alcantary, ktorá je hydrofóbna, do istej miery aj ohňovzdorná, ľahko sa čistí a v prvom rade je príjemná na dotyk, príjemná na sedenie. Keby sme použili kožu na stredovú časť, tak tam sa bude pariť ritka. Keďže kľúčik od auta je v tomto prípade vyrobený z veľkej časti z klavírneho laku, rozhodli sme sa ako darček pre klienta vyrobiť púzdro na kľúč. A teraz sa poďme spoločne pozrieť na to, ako sa interiér auta po našom zásahu zmenil. Bonus sme klientovi zobrali autičko na mapku, ale pozornosť, pretože sme láskaví ľudia. Keď máme gečko umyté, môžeme ho zaparkovať naspäť a dnes máme hotovo, priatelia. Sme radi, že ste strávili s nami dnešné video a zaujímavosťou v tomto prípade je moja ofina, môžete vidieť. Ale proste to je štýl, priatelia. Sme radi, že môžeme byť tí, ktorí vám prinášajú štýl. Nie len do aut, ale aj do účesov. Účesy, ach tie účesy. No to gečko môžeme vyskúšať, ako ide rýchlo. Ty bolo celkom akože pohode, nie? Dosť pohode. Myslím, že fajn. Mňa to celkom baví, keď auto ide takto, bez toho, aby prejavovalo nejaké efekty zvukové. Hej, ako ten záber je dosť intenzívny. Gečko ako gečko, kockaté je, interiér má celkom príjemný, točí sa na mieste, pre content by som ho mal opäť do stenu vedieť. Čauko, čauko, máme nový mikrofón, to znamená, že od dnes bude kvalita našich videí na úplne novej úrovni bez Dušanovho dýchania. Dúfam, že sa všetci tešíte. Už nebudete nikdy počuť Dušana, lebo máme mikrofón. Nikto nebude dýchať tam, kde netreba. Dneska ma ostrihaš? Áno, môžem. OK. Teším sa na to. Čo ideme robiť, Maroš? Ideme zmeniť frizúru. Krásne. Postará sa o to montažista Dušan. Myslím, že to nedáme. Už to robil niekedy, či som tvoj prvý? Nie, však pohode. Musíme... Som nízko, ne?
Ty vole, že by sme to skúsili na testovanie. Na Instagramu. Tak poďme to vyskúšať. No. To sa dostane. Proste to nie je o nič vyššie. Dobre, na chvíľu ho necháme vydýchnuť. Vybil sa strojček, musíme počkať. It was at this moment that he knew. He fucked up. Pokračujeme ďalej. Strojček máme nabitý. Let's go. Opa, to nebolelo? Bolelo. Na čo som sa teda dal, ty vole? Dušan? Maroš, ako si spokojný so svojím účesom zatiaľ? Beznádej. Naozaj? Absolútna beznádej. Prečo? Bo Dušan montažista sa tváril, že je skúsený odborník na strihy. No zatiaľ v pohode. Pri prvom zaseku som mu zasekol strojček a doteraz ho nabíja. Myslím si, že v pohode. Toto bola Dušanová druhá možnosť. Kancelárske nožničky. Zadrhnuté. Ja si myslím, že v pohode. Táto strana vyzerá fajn. Čo, toto som už ja opravila, No áno. kameruj to. Tvoju. Musel vám vstúpiť do hry, Eliška. No tak napíšte nám do komentárov, čo si o tom myslíte. Čo si myslíte o Dušanovi? Pokiaľ ste video dopozerali až sem, tak vám ďakujem. Verím, že sa vám páčilo. V budúcom videu sa môžete tešiť na Porsche Cayenne, takisto na premiéru môjho účesu v akcii. Nezabudnite nám dať odber. Veríme, že vám v budúcnosti prinesieme opäť nejakú lepšiu kvalitu. Nezabudnite na komentár, pokiaľ máte nejaké otázky, kľudne nám ich napíšte, či už je to ohľadne našej práce. A takisto nezabudnite na zvonček. Vidíme sa opäť na budúce. Môžeme ísť na vec. Ďakujem, som radi. OK, som radi.